Starnutie je výsledkom pôsobenia viacerých faktorov ako genetika, životný štýl a prostredie, v ktorom človek žije. V súčasnosti existuje viacero teórií starnutia a dnes si nejaké z nich povieme. K najrozšírenejším vysvetleniam starnutia patrí tvrdenie, že ľudia vekom strácajú schopnosť regenerácie. Poškodené bunky sa v priebehu života obnovujú a odumreté bunky sa nahrádzajú novými. S pribúdajúcim vekom sa táto schopnosť obnovy buniek zhoršuje. Poškodzuje a odumiera rovnaké množstvo buniek, ale obnova a pribúdanie nových je čoraz ťažšie a pomalšie. Ďalšou populárnou teóriou je teória morálneho opotrebenia. Spočíva v tom, že pri vzniku nových buniek dcérske bunky dedia informácie od materských buniek. Tieto informácie obsahujú aj rôzne negatíva a poruchy. V priebehu života sa v tele vymení 8 až 15 generácií buniek, pričom posledná generácia je tak preťažená a obsahuje toľko porúch, že nedokáže pod takým tlakom ďalej fungovať a odumiera.